lopty, trička a taktiež šiltovky. To je môj nový merch. Viac na asimister.shop. Link v popise. Kamoši, a znovu sa nachádzame v tejto hre, kde máme prežiť 99 dní v lese. Kámo, milé, nám to nevyšlo, ale teraz to dáme. Presne tak, dneska sa pokúsime prežiť až 100 dní. Ako môžete vidieť, hore je napísaný deň číslo 1 a my dáme 100 dní. Presne tak, nie sme slabochovia, kámo, my to dáme. Dobre, Fetoš, takže už vieme, ako čo máme hrať, takže poďme na to. Samozrejme, hráme ešte s jedným týpkom, aby nám to išlo rýchlejšie a musíme sa sústrediť. Niekto by mohol ísť zachraňovať deti, to by som mohol byť ja. Jep, napríklad. A ty by si mohol, ja neviem, stavať. Akože ja mám rolu, že kuchára, takže môžem tu to variť. OK. Môžeme to samozrejme hrať aj vo first persone, aby nám to išlo akože rýchlejšie, sekať drevo, ale je to oveľa ťažšie. Čo? Už to rýchlejšie seká vo first person, nie? Ne, to si srandy robím. Dobre, máme prvú noc, ja si samozrejme pozriem jak sa to volá tohto chlapca, že kde sa on nachádza. Máme tu Dino Kida. A ten sa nachádza už niekde inde, 440 metrov, takže to by sme mohli dať. Ale poďme si ešte poťažiť veci, aby sme mali. Kam to ide Česka, poď sem. Ja otváram rýchlejšie česky, desi. Neviem ti povedať, neviem ani smery. Je to jelen. Aha, vidím oči, pozrite sa. A už sa tu schováva. On si myslí, že je nenapadný, keď stojí za tým stromom? Kámo, to je úplne, že vtipné, ty vole. Si myslíš, že my ho tam nevidíme, henak tam je. No čo, môj krásny, my si to už ako tak nebojíme. Poď. Poď za mnou. On sa nejak zasekol. A sa ma bojí, čo mu je? Ja neviem, ja sa ťa zlakol. Wow, Dobre, ja idem otvoriť tú česku. Dobre, otvárame česku, takže som zvedavý, že čo nám to padne. Snad niečo dobré, čo sa nám zíde. Kámo, tak dúfam aj ja. Good steak. Mám rozšírený inventár. Nice. Tak to je dobre? To je paráda. Ja už mám bunny food, takže dám týpkovi bunny food. Dobre. Máš, OK. Dobre, a zoberiem si lepšiu sekeru. Dobre. Kámo, toto je normálne, že speedrun, aby sme sa dostali na deň 100. Ale zatiaľ máme iba 3, čo je veľmi málo. To zvládneme, kámo. Pomaličky to pôjde, ešte musíme nájsť dieťa a budeme úplne super. Tak, ale rozšírme oheň, počkaj, ja tam rozšírim. Kámo, Nice. 4 chýbajú. Sakra. A to je nejaká kabinka, poď, ideme Česku zobrať. Dobre, idem. Samozrejme, ja vidím aj česky. Ja mám abilitu, že vidím česky. Máš abilitu? Áno, vidím ju tak lepšie. Aha. Revolver, mám revolver. Nice, dobre, môžeme sa aspoň brániť. Ja som dostal fuel. Ty si dostal fuel? Po mne už ide vlk, ale chlapec, ty nemáš šancu, lebo ja mám revolver, takže poď sa môj krásny bam. Strieľaj. Bam. Dobre, dead. Dobre, tak ja ti budem dávať asi jedlo, vieš, a ty z toho budeš niečo robiť, ne? Áno. A potom, keď už budeme cookpot, tak môžete variť ešte lepšie jedla. OK, dobre, tak to musíme rozšíriť. Dobre, ja dám to do železa, ale kámo, zatiaľ to ide dobre. To je super, kámo. Vidím ďalšiu česku, kámo, ja som opečko. Fakt? Ja som normálne opečko, hej. Tu normálne basketbalové ihrisko, tu je ináč celé pomenené, jak v minulej časti. Zahraj si, kámo. Normálne Jordan, Kobe Bryant. Tu je nejaké rádio. Budem brať tento scrap metal, aby sme si mohli, stávať niečo. Dobre, ale idem do ďalšej kabiny, ale mám málo jedla, musím to nejako naplánovať, aby som to mal. No poď sem, lebo ja už varím. Dobre, idem, ja otváram česky. Dobre, mám leather body. Ty kokos, ja normálne upgradeujem a pokračujeme ďalej. Kam, čo hráme? Majka, že už má leather body? OK, radšej by si mali znovu, kámo. Idem poslednú česku. Dobre, revolver, dobre. Už idem. Vidím oheň. Kámo, ja za chvíľku zomrem na jedlo, ty kokos, ale už idem. Tu máš, daj si. Idem. A dávame mapu, kámo, lebo nevieme, kde sme. To potrebujeme. Áno, mapa sa nám zíde, mapa je dobrá vec. Nice. Si upgradeol? OK. Paráda. Vieme, kde je výlet, vieme, kde sú diamanty a vieme, kde je prvý kit. Poďme na toho kida, ne? Dobre, tu sú. Máš nejakú zbraň alebo niečo? Nie, mám revolver. Dobre, paráda, ber jedlo, ty budeš variť. Kámo. Dobre, počkaj, si dám first person. Bám, do hlavy. Strašne pomaly strieľa, ale dobre. Pekná. Už nemám náboje, ale mám spírku. Dobre. Rozsekaný. Tak, pekná. Paráda, ber kľúč, dobre, berem kľúč. Ja za to berem meso. Poďme. Pober jedlo. Dobre, nice, je tu? Mám kida. Aha, Česka. Seedbox, to je na čo dobre? Ja som dostal Goodex, kámo, to je všetko. Hej. Wow. Dobre to kamarátuj, keby náhodou niečo. Keď ti to povyhadzujem a ty to hneď uvaríš. My normálne ideme podľa nejakého plánu, aby sme to mali čo najrýchlejšie. Zatiaľ máme deň 6, takže za chvíľku sa nám rysuje prvých 10 dní. Ja som dal teraz malého chlapca, takže máme malého chlapca. Každopádne chcem sa vám poďakovať za všetky rady a tipy, čo ste písali dole do komentárov, takže to dneska využijeme. A typek nám nakúpil nové kompas a oné hodiny. Pozri, takže vidíme, dokedy je noc. 40 sekúnd ešte. Tak toto je mega. Dobre, ja som ti dodal jedlo, takže môžeš variť. Ja sa zatiaľ pozriem na druhého chlapca, Karen Kid, kde sa on nachádza a nachádza sa 800 metrov tým smerom.
Dobre, To takže to ďaleko, preveríme, ale tuto zozadu je ešte nejaký odkaz. Nenávidí všechno světlo, baterky nebo oheň. Aha, takže on nemá rád svetla a oheň, takže keď na neho zasvetíš na tú príčeru, on to nemá rád. OK, takže baterky sú super. Aby podráždená, suchá a citlivá pokožka v každom veku dostala starostlivosť, ktorú si zaslúži. Bepanthen ochranná masť. Spoľahlivá ochrana pre celú rodinu. Aha, takže on nemá rád svetla a oheň, takže keď na neho zasvetíš na tú príčeru, on to nemá rád. OK, takže baterky sú super. Dobre, takže noc máme ešte 10 sekúnd, to ešte vydržíme a potom pôjdeme ďalej. Dobre, Fetoš, poď so mňou, ideme zachrániť chlapca. On by mal byť niekde tu. Máme tu padnuté lietadlo a máme tu ten barak. Pamätáš si ho, možno, že tam bude uväznený? Kámo, nemyslím si, kámo, to by bolo moc ťažké, aby ste sa dostali k tomu decku. Myslíš, ale mne to ukazovalo sem 800 metrov, ja neviem, takže neviem. A to bola dosť krátka trasa. Tu je letter buddy, zober si. Berem. Myslíš, že to bude ešte ďalej? Ja neviem. Tak počkaj, idem sa pozrieť ešte ďalej, možno, že tu niečo nájdeme. Ale vidím tu iba vlkov agresívnych. To je tak všetko. A mám. Našiel som. Je tam niekde? Jo, našiel som. Neviem, či to zabijeme, lebo ja mám iba spírku. Máš niečo? Revolver, mám revolver. Dobre, strieľam. Dobre, tak skús. Taký alfa vlk, červené oči má, pozor. Tak, dobre. Pekná. Dobre. Ďalší. Poď, ja berem toto. Reloadujem. Dobre, sekam. Mám ho. Pekná, dobre, nice. Máme to. Dobre, dávaj kľúč, zachránime druhého. Otvárame, ideme. Dobre, zoberiem ho, chlapca, ty zatiaľ otváraj čestku. Dobre, chlapec je tu, teraz ja otváram čestku, som zvedavý, čo nám padne. Čo by sme potrebovali? Motorovú pílu, že? Motorová píla by bola najlepšia vec, kámo, keby zostaneme. No veľké stromy, keď dáme dole, to bude najlepšie. Máme ešte minútu 15, takže za chvíľku bude noc. Počkaj, ja mám rifle. Nice. Tiež mám rifle, nice. Super. Tu som videl klietku, pozri, doprava. Aha, vidím to by sme mohli preskúmať. Vidíš tohto šialeného jelenia, tak on ťa môže zabiť. Áno, presne tak, keď nedáš like na toto video, príde k tebe dobou a roztrhá ťa na cimpr-capr. Časomiera beží. Áno, musíš toto video podporiť veľkým lajkom, lebo naozaj nechceš, aby tento jeleň alebo táto srnka k tebe prišla a normálne ťa zožrala. Ale počkaj, dal si like na video? OK, srnka, choď preč a my ďalej pokračujeme vo videu. A ďakujem ti za podporu. Toto komu patrí? Tam je niekto uväznený, ne? Tam sú hentí kultisti, kámo. Počkaj, zastrelím to oného s kušou. Dobre, zastrel ho. Mám ho. Nice, pekná. Poďme. Ja strieľam tohto. Máme ešte 45 sekúnd. A je po mne vlk. Dobre, mŕtvý. Kámo, ja už nemám náboje. Ty si netrafil. Dobre. Nice, tu máš náboje. To je medveď? To je medveď, a jak sa dostaneme do tej čestky? Neviem, kam musím asi zabiť. Dá sa cez? Sakra, nemáme čas. Padám naspäť, poď. Utíkam. Tu je ďalší? Dobre, aspoň vieme, že túto je ďalšie takéto, tu je čestka, tak tu si potom zobereme. Už idú kultisti, pozor. Počkaj, ten náš kamarát nás opustil. Ne, my sme dvaja ostali? A tá príšera tu je, ty kokos. Počkaj, ja na ňu posvietím. Sakra. Dobre, svietim na ňu. Nemá to rád. Dobre. Kámo, pozor za tebou. Sekaj. Počkaj, mám ešte rifle. Prebíjam. Príjma. Skač. Kámo, netrafil som. Miss. Zamri. Dobre, máš? Máme ho, nice. Dobre, to sme dali. Všetci sú mŕtvi, že? Hej, všetci sú mŕtvi. Pozrieme sa, kde je Squirrel Kid. Počkaj, musíme zachrániť všetky deti. Kde sú? Kde je? 1000 metrov, tým smerom. Ne, prší, len sa leje, nezatváraj, milá dvere. Sakra, my sme spravili aj kabinku. Milá duša má, nezatváraj pred nama. Ale musíme postaviť hento, čo sme mali minule. Na to odkladanie toho dreva, lebo teraz je drevo mokré, my ho potrebujeme mať suché. Presne tak. Také presne tak, Fetoš, postav to. Ja to postavím, dobre, počkaj, mám modré drevo. Dobre, zachránime všetky deti. Minule sa nám to nepodarilo, dneska to urobíme. Potrebujeme aj tú lepšiu sekeru nájsť, lebo toto je fakt slabá sekera ináč. No veď to, kámo, neviem ani veľký stromy zosekať. Ale máme deň 15, už sa blížime, ešte nám chýba koľko? 85? Troška ešte dosť. Ide po mne tá srnka. Ja som ju počul. Svietím na ňu, kokos, ale keď si dáš first person, ona je jaká gigantická. Pozor, nabijete, nechoď k nej. Čo počujem za zvuky? A ja som to počul. To je nové. Ježiš! Čo? Tyko! Dobre. Utekaj! Fú, kámo, to bolo tesné, ďakujem ti. Fú, zvládol som to. A čo mu je? Pozri na ňo, čo mu je? Ja som sa zasekol. To je degeš. Za to dar. Čo? Kámo, on sa nejak zmizol preč. Poďme pozrieť toho chlapca. Dobre. Koľko, 1000 metrov? Smerom, 1000 kilometrov, poď. Či 1000 kilometrov? Kilometr. Kámo, 1000 kilometrov, dobre, to nechcem. To je bolo veľa. To tam nehajbe, kámo, čo si jak. Počkaj, v takomto nejakom lese sme našli tú pílu, ak dobre, motorovú. Kámo, práve sme na seba namokali všetkých týchto. Počkaj, to je pasca, dám ich do pasce. Poďte sem. Počkaj, ja vyskočím sem. Sú pasci. Áno. On ma seká.
To čo je? To jak môže sa sem dostať? Neviem. Idź heď, Satan! Počkaj, mám pištol. Sakra. Nabíjam, počkaj, vlk. Dobre, počkaj, vlk, Strieľaj. Sakra, poďte, armáda. Pokiaľ tu je ďalší, ale počkaj. Uteč, Fetoš. Neutekám. Ja zatiaľ otvorím túto veľkú čestku, čo tu je. Ó, kunaj. Ide po mne najväčší medveď! Grizzly, ty kokos, ešte je také zvuky vydáva. Ale toho chlapca nikde nevidím, ja idem normálne túrte celá mapa. Dobre, utekol som mu, hen tam medveď ostal. Máme tu ďalší, počkaj, čo to je Broken Microwave? Kámo! Ja som sa skytil do pasce. Mám tak strašne málo HPčok, vraciam sa naspäť. Evakuácia, už nemôžem riskovať. Kámo, utekaj, radšej. Ja mám normálne, že štvrť HP, strašne málo. Kámo, ty čo si spravil pre Boha? Som padol do najväčšej pasce, čo tu bola. Ó nie, Krasenko má červené oči. Čo? Krasenko má červené oči. Jak to je možné? To sme ešte nemali. Červené oči má, ide za mnou, kámo, ne? Pomoc. Počkaj, to čo je? To je nové? Je úplne prebo za hlavu, ty kokos, to čo je? Kámo, toto sme ešte nemali, pozrite sa, aké má červené oči, táto nekutná srnka, preč. Vypadni, Satan, poď preč. Chcem spraviť farmu a potom to budeme variť z karotiek. Dobre, takže tuto budeme teraz pestovať mrkvu, áno? A budeme mať veľa jedla. To sa mi páči. Ó, Fetoš, ono je za mňou! Mám málo jedla! Dobre. Kámo, utekaj rýchlo! Nemám strong flashlight. Kámo, vidím ju. Dobre, bežím, ja som strašne ďaleko od vás. Ale dám to. Ty, poď rýchlo. Ty kokos, Vracaj sa. Bežím, už mi končí baterka. Kámo, strašne blízko pri mne, strašne. Dobre, že není agresívna, ale toto som dosť veľa blízko. Ježiš! Idem. Ty kokos, ďakujem ti, Fetoš, pekne, ďakujem. Kámo, to bol close. Ty kokos, toto bolo tesné, dobre. Dobre, toto sme ako tak dali. Koľko železa máme pre Boha? Strašne veľa. Ja aj jedlo lovím, aby si ty varil, takže mi niečo poriadne uvar. Dobre, kam nám to ukazuje? 1070 metrov tam tým smerom, ako keby. Deti nie sú mini dospelí. Preto necestujú v rovnakých sedačkách ako my, ani nepoužívajú rovnaké toalety. Tak prečo by mali jesť to isté, čo my? Hami ponúka deťom od prvej lyžičky až do 3 rokov jedlo vhodné pre každú fázu ich vývoja. Hami, učíme sa správne jesť krôčik po krôčiku. Nová CeraVe čistiaca pena kontroluje, čistí, hydratuje. Zvláda všetko, čo tvoja zmiešaná pleť potrebuje. Ako keby. Poď, Petoš, poď, desi, poď, vyrazíme. Kámo, toľko nábojov nemám, aby som to mohol ísť. Poď, ja mám. Ulti Stronghold level 1. Kámo, vieš, aký to je strašne veľa ich tu je? Koľko ich tam je? No, veľa, ale dávam ich na ranu. Kámo, poď sa tu nastakovali, to sú degeši, potreboval som granát. Počkaj, si nebudem jesť, si zoberiem revolver, možno, že aj revolverom ich dám. Tomu ver. No, napríklad, kámo. Easy. Ja som si práve nafarbil náboje. Dobre, ja som to mal bugnuté, ja som ich dával na ranu, už ne. Ty kokos, Fetoš, kde si? Idem už. Tu máš, daj si bandáž. Keď to za zabiem. použitá bandáž, počkaj, ja mám bandáž. Daj si ju a daj si zober si druhú. Dobre, idem. No už, tam tu už je použiť, dobre? Dobre, tu je jeden typek. A tu je... Tak toto ne. To jak sa tam skryl? Dobre, poď. Idú. Nice, môžeme ísť hore. Pozor, lebo strieľajú. Dobre, nice. Tak nech sú, pokračujú. Pekne. To sa mi páči. Počkaj, teraz prídu ďalej. A tu sú. Z boku. A idem naspäť, lebo prídu. Jau! Fetoš! Dvaja idú po mne! Zabijam druhých, počkaj. Po mne! Oni ma sekajú, Fetoš, dobre! Dobre, healujem sa. Pozor. Jaj! Pozor na teba, Fetoš! Počkaj, mám tu kunaj. Tu máš celý čas, si to nepoužívaš? Ne, to je dobre? Vláne to je dobre, však je to na diaľku, ne? A mám ich 130, ty kokos, 113, poď ja! A ty to nepoužívaš celý čas? Ja to spamujem, machine gun, ty vole. Ešte. Sakra. Sekám, toto je aké dobré. Máme to. Poď český, otváraj. Počkaj, v tomto možno bude tá píla, skúšaj. Prosím, nech tam je píla. Prosím. Yes! Máš pílu? Áno, a ty? Ja nie. Škoda. Sakra, ja si myslel, že tu bude ten chlapec, ale není tu. Takže nás to oskemoval. Nevadí, počkaj, keď mám ten kunaj, tak ja toho medveďa vypnem. Ja mám medkit ešte ináč. Máš medkit? Kámo, toto je OPVS, tento kunaj. Ty si ako rýchlo vypol. Koľko je to čistiek, vidíš to? Podľa mňa my to musíme otvoriť, že vyexpiť, vieš? Že urobiť ten oheň a potom sa nám otvoria. A to ne, berem späť, našiel som to, kámo. Ja mám Iron Armor. Pohode, dám ho. Kunajom. Pozbieraj jedlo, keď tak. Berem. Ja mám kunaj. Dobre, mám to. To bolo tak ľahké? To bolo ľahké, ja som nevedel, že mám takú OPVS ten kunaj. Celý čas to má u seba nepoužíva, kámo. Ja viem. To ne.
Dobre, počkaj, zachránime chlapca. Dobre, ďalší chlapec zachránený, alebo to je dievča. Dobre, poďme naspäť. A teraz, keď ja mám tú pílu, tak môžeme, jak sa to volá, sekať drevo a postavíme si okolo toho taký, jak sa to volá, štít. Saka, ešte po mne. Beží, pohoda. Poďte. Dobre, meso tu dávame. Dobre, počkaj, ja už nemám ten kunaj ináč, ja mám tam 3 náboje v tom kunaji. Dobre, už idú? Idú. Dobre, ja už nemám. Ja už nemám ani nič, ja už nemám nikde. Ani ja. Na teba pozor, kámo, ich strašne veľa je. Skrývaj sa. Ja mám strašne veľa HPčok, počkaj. Používam medkit, mám. Daj si medkit. Rifle dávam. Sakra, už nemám. Útočím sekerou. Ja som ti mohol dať náboje. Nemám náboje, nevadí. Ja mám. Útoč. Strieľaj, kým môžeš. Pozbieraj, tam si nehaj. Dobre, takže toto sme prežili, OK, toto sem dáme, tak. Dobre, mám ďalšie dieťa, som vyhodil. Takže nám chýba posledné dieťa ináč. Toto bude veľa železa. Toto bude veľa železa. Počkaj, tento vyzerá ako ja? Kámo, tento vyzerá veľmi podobne, že má čiernu mikinu. Ináč, to je tvoje dieťa. Možno, že? Dobre, ten je rovno 1000 metrov, takže pohode, toho nájdeme. Ale mám teraz motorovú pílu. Takže idem píliť stromy, dobre? Bude to teraz moja misia. Kámo, what the hell? To čo sa deje? Mňa to úplne vyhodilo do vzduchu, ja som mal nejaký divný glitch, kámo. Ja pristávam, dúfam, že nezomrem. Prosím! What the heck? Pôjde si? Toto keď uvidíš na video, tak odpadne, čo sa mi práve teraz stalo. Ja som objavil nejaký glitch, vieš, a mňa to úplne že vyhodil do matere, preč. Počkaj, čo? Max, pomoc? Kde si Fetoš? Sever sa pozri! To bolo tesné. Ty kokos! Tak toto ne. Pridávam do ohňa benzín. OK, máme teraz veľký campfire. Každopádne, kamaráti, máme 65. deň a začali sme stávať takýto obrnený múr, aby kultisti a tá príčera sa k nám nedostali. Takže toto bol Fetošov nápad, ale aj môj. A Fetoš ho stavá a ja ho korigujem. Takže daj nejakú medzierku. Počkaj. Dáme napríklad, že takto. Vidíš to? OK, môže byť. Dobre, a tady to by sme mohli prejsť. No, toto by mohlo fungovať. Dobre, kultisti by teraz na nás mali zaútočiť. Vyskúšame, že či vylezú sem hore. Kámo, nemali by, takže proste máme teraz pekné hradby. Tomu ver. Snad táto technika bude fungovať, ale už by mohlo prestať pršať, aby nám nezhaslo. Ale máme 65. deň, kámo, to už dáme, musíme dať do stovky, vieš? Však jasne, kámo, ešte ináč posledná posteľ nám chýba. Hej, tak musíme nájsť toho posledného chlapca. Pozri, tam je tá príšera. Počkaj, on tady neprejde. On si uberá sám! Nice. On vyskočil hore! Pozor, tu je ten, čo hádže. Bám, dole. Dobre, mŕtvi. Dole. Tam sú zaseknutí. Hej, dobre, strieľam. Počkaj, on sa pohol. Bám, do hlavy. Ježi, ja som padol dole. Ešte niekde je? A oni sú tu. Z boku, jaký crafter. Vidím. Kam oni presne tam, kde je tá najväčšia diera, išli. To je všetko? Dobre, a tá príšera? Tá príšera nič. Príšera nič tá. Ale my už sme nájdení, my sme pohodičke, máme veľa polievky, veľa jedla. Kámo, my sme podľa mňa vybavení. Dobre, tak poďme na toho kida. Fetoš, poďme na toho kida rovno. Ale zadní sú tu? Kúp napríklad sušič Siguro pre zdravé, hladké a lesklé vlasy. Poďme na toho kida rovno. Dobre, malo by to byť 1000 metrov, a.k.a. 1 kilometr a tu by mal byť posledné dieťa. Máme deň číslo 66, už sa blížime do 100, takže som zvedavý, že či sa nám to podarí. Akože keď to otočíš, tak možno to bude... už máme 72, pozri! Aha, máme 72, kámo, tu už za chvíľku vyhráme hru. Som zvedavý, že sa stane na 100 ináč. Kámo, máme tu školu, bro. Školu? Áno. Nie, tak tam nechcem ísť, kámo, ne. Musíme vylotovať, ale že máme veľa nábojov. A počkaj, kde je ten chlapec? Ten chlapec bude niekde tu, v tejto škole, podľa mňa. Kámo, prečo by si bol počas leta? Počas leta v škole? No, presne tak. Kámo, my sme normálne v škole. Kámo, tu robia nejaké pokusy títo kultisti. Zastrelil. Pekná, počkaj, ďalšia česká, paráda, bereme. 72. deň, kámo, toto už musíme dať. Točíme to už hodinu, 10 minút. Preboha, nevadí, dáme to nejako. Tu ich je veľa. Tam je veľa, dobre, berem rifle. Červeného. Oni spia, oni oddychujú. Dobre, poďme ďalšieho. Pod nami. Ja mám hen toho na muške. Čo mu je? Dobre. Kámo, čo to asi nebude fungovať. A není tu ten chlapec, a kde je? Že nám to ukazovalo, že 1000 metrov. Nás to oklama normálne. Max, našiel som to, tu je to. Hej, dobre, posledný kit, poďme ho zachrániť. Počkaj, medvede to strážia, medvede. Medvede, škoda, že nemám kunaj. Dobre, strieľam. Strieľam ja? Tu sú 3 medvede, nechutné. Poď, on sa nemôže sem dostať. Bam, dole. Nebude revolver rýchlejší? Počkaj, ja to skúsim s revolverom. Tlusťok nevie ísť hore. Dobre, vymenieme všetky. Koľko je tu tých medveďov?
Toto je fakt posledný boss asi. Tento nejak sa bouncol. Nice! Je to posledný, yes! Ber. Ideme. Kámo, my to dáme. Poď. dáme. Kámo, som vedavý, že čo tam bude. Dobre? A Česká jaká Dobre, sladšia. ten vyzerá jak ja. Dobre, Putin stack, poď sem kamarát Tvoj môj. synak, tvoj syn. Môj syn, dobre, tu je všetko. Som vedavý, čo bude v tejto české. Čo to mám? Ty kokos, bože, akú zbraň? To som ešte v živote nevidel. Ja mám zase blueprinta. Ty kokos, to Ale môžeš ubližovať ľuďom. Naspäť, Fetoš, lebo Jelen bude útočiť dneska. Kámo, nesmieme zobrať, poď. Píše to, že je hladný, takže bude mať červené oči. Utekajme. Áno. Dobre, dal som si polievočku. O nie. Už ide. Utekaj, Mne rýchlo. sa vybila baterka. Svietím. Dobre, Utekaj, rýchlo. poď. Svietím. Toto ne. Pozor, syna. Dobre, to zvládneme. Svietím. Prastos, nie preboha. Tomu ver, jak divá svinia. Tivo, utekaj. Poď, to zvládame. Máme 80. deň, nesmieme teraz prehrať. Kámo, zober rýchlo to dieťa. Ber to dieťa rýchlo. Ty vole, on je blízko. Dobre, svietim na ňo. Poď. Ja. Dobre, sijeme, už sme tu, kamo, už sme tu, poď. Kámo, toto je napínavé. Toto je, svietím, dobre, pôjde. A sme tu, nice, daj sme to. Nice, zachránili sme všetky deti, let's go! Pozeraj na to. No dávaj. Posledný kúsek. Bam! Let's go! Máme normálne celú svoju dedinu postavenú, pozrie sa, aká je veľká, ty kokos, k nám sa už nikto nedostane. Ja mám ešte samozrejme tieto defense kit, ktorý môžem použiť. Dáme sem rôzne, pozri sa, buff wiry, kokos, kamaráde. OK, to je dobre. Kamaráde, k nám sa už nikto nedostane. Kámo, my sme vybavení. Tomu ver, úplne máme najväčší kemp teraz, hej. Kámo, to sa nečakáš, takto niečo dostaneme. A už 96. deň. Tomu ver, chýba nám posledné. Dúfam, že nám to nezasne. No, dúfam, že ne. Ty kokos, normálne máme teleport postavený, Fetoš vybavil nám takýto teleport. Amo, nemôžeme kúpiť, že? Môžeme. Pozri, máme. Naber si. Dobre, počkaj, si poberiem tiež, aby som mal, dobre. Dobre, teraz keď budeme mať deň, tak skúsime ísť... Čo to je? Počkaj, čo? máme 10 deň. Kámo, by sme to dali! 99 deň, počkaj, čo sa deje? No čo, srnka, jeleň, alebo čo si? Smutný je? Áno, odišiel preč. Zaliezol naspäť. Ty kokos, my sme to dali 105. deň. Počkaj, on sa vracia do kanála, tak to bude pokračovanie. Táto hra bude mať pokračovanie v kanáli. Kámo, ja si myslím, že ho dostaneme. Kámo, ale my sme to zvládli. Kámo, ty kokos, hej, že táto hra bude pokračovať. 105. deň sme dali, to je neuveriteľné. Kámo, my sme úžasní. Daj na to, high five. High five, puf. Ale kámo, dali sme, ja to točím, že hodinu 30 už, ja som normálne unavený. Ale kámo, dali sme to, zvládli sme to. Vieš čo, poďme sa teleportať niekam, kde sme chceli. Dobre, tak skočme sem do toho teleportu. 3, 2, 1, ideme do teleportu a ideme preč!